Akože mala som to také, že raz by som chcela mať také podnikanie, že sedíš si na pláži a cinká ti na mobile. Kamarátka mi vravela, že bože, ja nevládam tieto nástroje a toto, ja som jej to vedela rýchlo vysvetliť a tak mi napadlo, že vlastne toto je vec, kde je taká diera na trhu, tie office manažérky, asistentky, väčšinou sa na ne zabúda, že tie školenia a vzdelávania väčšinou chodia tí manažéri tým novinkám v oblasti umelej inteligencie, tam sa hýbeme veľmi rýchlo, to je z týždňa na týždeň. Je veľa nových vecí, ktoré sa musíš naučiť pre to podnikanie, že musíš vedieť, sa predať, musíš vedieť sa naučiť aj k tomu marketingu, čo máš robiť. Virtuálne asistentky. Sama využívam priebežne virtuálnu asistentku. Ja som svoju tú virtuálnu asistentku mala z Liptovského Mikuláša, čiže my sme sa ani nevideli osobne až potom neskôr. Moja asi životná misia je, že učiť tých ľudí používať tie nástroje, aby sa ich nebáli. Vítam vás v ďalšej sérii podcastu Wow Talks, kde prinášame inšpiratívne príbehy žien. Nachádzame sa v krásnom a voňavom štúdiu Brept a mojou dnešnou hostkou je Martina Revajová, digitálna víla. Maťka, ako by si sa predstavila svoje povolanie a tomu, čomu sa venuješ ľuďom, ktorí ťa nepoznajú? Ahoj, Adi. Ja hlavne učím alebo vzdelávam prevažne ženy digitálne nástroje a učím ich, aby sa nebáli technológií. To znamená, že im pomáham prekonať ako keby tú prekážku z toho, že zaviesť si nejaký nástroj, ktorý im zefektívni prácu, aby nemali z toho strach, že ich to nakoniec začne nebodaj ovládať alebo ich nejaký ten režim, ktorý majú zaužívaný. A ešte by som sa vrátila o krok späť, možno predtým, ako si sa dostala vlastne k tomuto povolaniu ako lektorky digitálnych nástrojov. Si pôsobila aj teda, si bola zamestnaná, pôsobila si v neziskovom sektore, kde si nadobudala svoje prvé skúsenosti, a momentálne už naozaj v oblasti či už digitálnych nástrojov, alebo operations, alebo zefektívňovania procesov si nabrala množstvo skúseností. Ako hodnotíš toto obdobie tvojho života? Čo ti to najviac prinieslo? Tak ja som začínala vlastne v IT spoločnosti. Tam som pracovala 13 rokov. Tam som začínala úplne na začiatku ako asistentka riaditeľa, ktorý mi dal tú príležitosť a myslím, že tam som sa aj najviac naučila, kde on mi dal takú veľkú voľnosť a rozlet, lebo som od asistentky cez projektový manažment, eventy, HR až po riadenie kvality vlastne robila všetky tie oblasti, kde som získala veľa skúseností a teda aj taký široký rozhľad do rôznych oblastí, čo ma veľmi aj bavilo. A potom následne som bola rok v startupe, čo bola ďalšia super skúsenosť, že ako funguje vlastne taký startup a nie firma, ktorá je už zabehnutá x rokov. A po tejto skúsenosti som vlastne po tomto startupe, keď som odišla, som vymyslela ten môj projekt Office zručnosti, kde budem vzdelávať office manažérky. Ale po nejakom čase prišla ku mne príležitosť aj začať spolupracovať vlastne s neziskovou organizáciou, kde som takisto vlastne viac menej mala na starosti tie digitálne nástroje a taký operations a zefektívňovanie tej práce a členov. Čiže taká veľmi široká agenda, ktorá mňa bavila a hlavne teda pomáhať aj tým kolegom si zefektívňovať tú prácu a ukázať im, že tie nástroje nové nie sú taký strašiak, ale im to pomôže rýchlejšie pracovať. Toto bola oblasť, ktorú si sa cítila asi doma a ktorá ťa bavila. Kedy prišiel nejaký zlom, alebo bolo to niečo postupné, alebo to bol naozaj taký zvrat, že si sa rozhodla vlastne ísť vlastnou cestou a založiť si vlastne podnikanie a začať sa tomu venovať naplno. Bolo to niečo postupné, nárazové, alebo dočasne možno aj? Bolo to asi také, že nárazové. Akože mala som to také, že raz by som chcela mať také podnikanie, že sedíš si na pláži a cinká ti na mobile banka, že ti prišli peniaze. Ale vlastne ako som končila v tom startupe, tak mi vlastne skresla tá myšlienka na to, že kamarátka mi vravela, že bože, ja nevládam tieto nástroje a toto, ja som jej to vedela rýchlo vysvetliť a tak mi napadlo, že vlastne toto je vec, kde je taká diera na
na trhu, tie office manažérky, asistentky, väčšinou sa na ne zabúda, že tie školenia a vzdelávania väčšinou chodia tí manažéri alebo tí obchodníci a tie vyššie pozície a tie office manažérky málo sa na ne myslí, že ten priestor na to vzdelávanie im treba dávať a čo ešte teraz vnímam a vidím je, že oni samé sa niekedy boja si vypýtať to vzdelávanie a od tých šéfov, takže vtedy to bol taký nárazový nápad, ktorý som vlastne hneď aj sprocesovala, lebo do pár mesiacov som mala prvé školenie, a kde som školila vlastne asi 8 ľudí a potom následne vlastne skoro každý mesiac sme mali tieto školenia a teraz vlastne pred 2 rokmi som sa pustila už úplne, že čisto na vlastnú nohu, ako sa vraví, kde vlastne mi pribudla nová taká cieľovka, okrem tých office manažeriek a asistentiek, čo sú také moje srdcovky, sú to solo podnikateľky. Ja teda hovorím väčšinou, že ženy, lebo naozaj, že na 90 asi 9% tí moji klienti sú že ženy. Tak prirodzene si ťa vyhľadávajú asi, áno, že majú možno tú dôveru. Ja v to verím, lebo vidíme to aj na našom portáli, ktorý vlastne vedieme, kde takisto podporujeme ženy v tej kariérnej kontinuite a v tom uplatnení na trhu práce a niekedy tie ženy potrebujú takéto povzbudenie od tej ženy. A keď prichádza a vlastne vie sa dostať alebo vie sa stotožniť s tou situáciou, tak je to potom nejaké také lepšie možno priateľné a ľahšie sa to ľahšie napreduje. Čo bolo možno z začiatku najťažšie, keď si sa teda rozhodla, že OK, tak to už idem naplno ako podnikateľka, bol ten úvod, ako hodnotíš možno ten svoj teda rok, keď takto pôsobíš, čo bolo najťažšie na začiatku a spätne sa na to pozerá, že už je to za mnou a už som možno, že zasa v nejakej inej fáze. Ako myslím, že to podnikanie je neustály rast a neustála zmena a teda ako keby prispôsobovanie sa aj tej situácii a trhu aj teraz, alebo teda tým novým, v mojom prípade aspoň tým novinkám v oblasti umelej inteligencie, tam sa hýbeme veľmi rýchlo, to je z týždňa na týždeň, ale teda pre mňa to bolo určite a stále je ten predaj, hej, že teda vedieť sa predať, ale teda za tie 2 roky som mala teda už 2 mentorov, kde čo je určite, čo ja odporúčam na začiatku každej podnikateľke alebo podnikateľovi, neísť do toho úplne sám, ale na tom začiatku si nájsť nejakého mentora, ktorý pomôže ako keby nasmerovať, že čo sú tie dôležité kroky, ktoré máš robiť a musíš robiť každý deň, pokiaľ teda naozaj chceš vydržať pri tom podnikaní a teda užívať si to podnikanie na jednej strane aj, že takú tú slobodu a na druhej strane samozrejme, že je to aj veľa práce so sebou, na sebe a teda aj s ľuďmi samozrejme. Jedna vec je byť odborník v tej oblasti a vedieť, že toto viem predať alebo naučiť druhých a druhá vec je vedieť tých klientov si asi získať ako na udržateľnou formou, že to nám nemusí byť vždy prirodzené. Ďakujem ti za zdieľanie teda tvojej skúsenosti a mňa by ešte zaujímalo, že ako to vnímaš ty, teda, že keď si prešla z tej office manažérky, ktorou si možno bola, alebo tých pozícií, kde si pôsobila predtým k podnikaniu, mala si pocit, že začínaš od nuly, alebo začínaš tak niekde v strede, alebo si nesieš do seba počas tie skúsenosti a iba napreduješ ďalej. Lebo vnímame, alebo dostávame spätnú väzbu, že často ženy majú pocit, keď majú ísť za touto podnikateľskou cestou, že je to taký začiatok od nuly. Aké bolo tvoje vnímanie? Nesla si to so sebou a mala si pocit, že pokračuješ, napreduješ, alebo to bol naozaj taký veľký reset a reštart a ako keby znovu začiatok? Určite nie je taký, že znovu začiatok, pretože máš tie skúsenosti, tú odbornosť, ktorú ideš ako keby odovzdávať ďalej v akejkoľvek tej oblasti, ktorej ideš podnikať. Ale z časti ako keby je veľa nových vecí, ktoré sa musíš naučiť pre to podnikanie, že musíš vedieť, sa predať, musíš vedieť sa naučiť aj k tomu marketingu, čo máš robiť. Čiže by som povedala, že čo sa týka tej odbornosti, verím, že to nie je začiatok, lebo asi by sme s tým nešli podnikať, ale je to veľa nových skúseností v rámci teda toho podnikania, čo ale neznamená, že sa treba toho báť. Je to ten rast toho každého človeka, čo patrí k tomu, lebo bez toho to nejde.
Ďakujem za zdieľanie skúseností. Ja by som sa teraz spýtala možno, ako vnímaš tú úlohu office manažérky v dnešnej dobe? Čo to pokrýva všetko? Ja teda musím priznať, že moja prvá z prác bola junior office manager taktiež popri vysokej škole. A teda asi to zahrňalo niečo iné, alebo bolo to naozaj veľmi široké spektrum. Možno asistentka, bola to maličká firma, robila som všetko možné, teda od účtovníctva po naozaj vybavenie STKčky na firemnom aute až neviem čo. Nejakú analýzu, nejaké vyzdvihnutie, objednávka. Naozaj to zahrňalo široké spektrum vecí. V dnešnej dobe, čo už je to naozaj posun o pekných pár rokov, ako vnímaš úlohu office manažérky? Čo táto rola pokrýva a zastrešuje? Myslím, že sa to posunulo spred pár rokov viacej k tomu, že tie office manažérky naozaj bez tých digitálnych nástrojov alebo takto by som to povedala, že pokiaľ ovládajú tie digitálne nástroje, majú veľmi pridanú hodnotu pre tú firmu, pretože vedia zefektívňovať procesy, vedia si implementovať rôzne novinky, ktoré pomáhajú nielen jej pri práci, ale takisto aj na iných oddeleniach. Čiže myslím si, že pokiaľ tá dáma je digitálne zdatná, tak to má veľký prínos pre tú firmu. A povedala by som, že alebo odporúčila, že nemali by sa tie dámy báť vzdelávať, pokiaľ tú príležitosť majú a aby nečakali na to, že ten šéf ich tam pošle. A čo sa týka možno aj pri tých podnikateľkách alebo podnikateľoch, takisto si myslím, že pokiaľ ste zatiaľ že one man show, alebo one woman show, tak vlastne tie digitálne nástroje buď to delegujete na nejakú asistentku, alebo si tie nástroje musíte vedieť sami nastaviť alebo mať prehľad v tom, že čo treba používať. A to je možno aj práve to, čo učím ja tých mojich klientov, hlavne teda tie solo podnikateľky, kde im pomáham nastaviť tie nástroje, aby si zefektívňovali tú prácu, aby dennodenne napríklad nepingali e-maily s klientami, ale použili na to nástroj, ktorý im to zefektívni a namiesto toho si to ten klient ten termín vybere sám. Hej, a má to hotové za možno 30 sekúnd a nemusí strácať čas vymenianím e-mailov. Takže vnímam to, že tá rola sa teda zmenila a je to práve vďaka tým technológiám, ktoré tu pribúdajú, a či už AI alebo iné automatizované nástroje, ktoré vlastne vedia tieto office manažerky využívať v tej svojej práci a tým prinášať ešte väčšiu pridanú hodnotu, byť efektívnejšie, či už v tej kancelárii, ale aj pre tú malú firmu možno ako celok. Áno, nehovoriac o tej umelej inteligencii, že dnes už či už je asistent, alebo už dokonca tí agenti im vedia pomáhať zefektívne ešte viacej ten pracovný workflow a napríklad tak ako alebo v podstate keď fungujú vo firmách v tých väčších, kde používajú Microsofty, tak vedia si pomocou rôznych nástrojov zefektívniť prácu tým, že nemusia ručne ukladať napríklad dokumenty, alebo takisto si nemusia ručne robiť prepis nejakých porád, ale vedia to zadať tomu nástroju, ktorý to spraví za nich. Takže určite, čo sa týka tých office manažeriek alebo asistentiek, tak v dnešnej dobe bez tých digitálnych nástrojov myslím, že sa veľmi ďaleko nepohnú. Si mi pekne nahrala, lebo som práve mala na mysli ďalšiu otázku a to je teda je to neviem, či trend alebo nové pracovné povolanie alebo profesia budúcnosti alebo terajška, virtuálne asistentky. Na Valportáli sme zaznamenali, že naozaj ako freelancerky, ktoré vlastne majú záujem ponúkať svoje služby, sa viacero ich pribudlo za posledné mesiace vlastne virtuálnych asistentiek. Ako to ty vnímaš? Je to niečo, čo prišlo s tou digidobou, s tým home officeom? Je to nejaký trend? Alebo ako to vnímaš ty ako novú profesiu možno? Za mňa, ja som sama využívam priebežne virtuálnu asistentku, ale myslím, že veľa žien
chce mať takú tú slobodu a ich to oslovuje táto pozícia vlastne kvôli tomu, že majú viacej času na tú rodinu alebo byť s deťmi, kdežto vlastne keď musia chodiť do tej kancelárie alebo sedieť tam 8-9 hodín, tak ich to trošku oberá o ten čas. A práve podľa mňa tie asistentky office manažerky, ktoré sú zručne v tých digitálnych nástrojoch, majú veľký náskok túto prácu robiť. Pretože vlastne práve tie digitálne nástroje im podľa mňa ako keby dávajú tú výhodu, že vedia byť ten support pre tých klientov aj na diaľku. Ja som svoju tú virtuálnu asistentku mala z Liptovského Mikuláša, čiže my sme sa ani nevideli osobne až potom neskôr. Čiže podľa mňa možno už aj v tejto časti niektoré úlohy budú vedieť nahradiť tí AI agenti, ale stále sú úlohy, ktoré vyžadujú tú ľudskú ako keby kontrolu alebo ten ľudský faktor, kde tie virtuálne asistentky sú rýchle, nepotrebujete im platiť niekde kanceláriu, stôl a vlastne máte ich ako keby. Pre tie menšie firmy je to výhoda, keď oni nevedia si dovoliť full-time asistentku, tak si zaplatia v podstate virtuálnu asistentku, ktorá robí to isté, len to robí z domu a v nejakom rozsahu časovom, na ktorom sa dohodnú. Hej? A robí len tie úlohy, ktoré v podstate oni potrebujú. Takže za mňa je to podľa mňa veľmi žiadaná a veľmi taká fajn pozícia, ktorú vieme využiť aj my solo podnikatelia sami, pretože nedá sa všetko robiť. Áno, netreba zamestnávať. Možno si zhrňme, že čo tá virtuálna, ak niekto náhodou sa s týmto pojmom stretol prvýkrát, rola alebo pozícia virtuálnej asistentky, čo to zahrania, alebo ju tak v krátkosti vedela by si popísať 2-3 vetami? Je to rôzne, záleží, aké zručnosti tá virtuálna asistentka má. Niektoré sa venujú, že čisto administratíve, čiže vlastne riešia nejaké e-maily, kalendár toho podnikateľa, prípadne hľadajú nejaké kontakty na webe alebo im robia nejaké databázy, reporty, ale potom sú virtuálne asistentky, ktoré vlastne už robia sociálne siete, marketing, vedia pomôcť s nejakou stratégiou marketingovou a nastaviť. Čiže aj podľa toho to sú vlastne rozdelené, alebo prípadne, keď potrebujete aj na ten obchod. Hej, čiže tam ich je menej. Väčšina z nich zatiaľ som nenašla takú, ktorá by chcela robiť ako keby ten obchod, ale tá administratíva, marketing tam vlastne asi najviac sa využívajú. Áno, a je to veľmi flexibilné vlastne, lebo aj pre tú ženu, aj pre tú firmu. Nemusí zamestnávať niekoho na plný úväzok a môže táto žena mať aj rôznych vlastne tým pádom klientov, ktorých si takisto vie naplánovať a mať tú prácu rozdelenú. Takže myslím si, že naozaj taká príležitosť, ktorá prišla na trh vlastne aj s touto dobou, ktorú vidíme aj veľký trend naozaj. Dobre, poďme do praxe teraz. Teda pomáhaš ženám pracovať, alebo aj mužom pracovať efektívnejšie a šetriť hodiny času. Ja veľmi rada čítam tvoje príspevky teda na LinkedIne, kde sa cítim, že OK, musím urobiť nejakú akciu, lebo potom to sa cítim, že viem takisto strácať často administratívou. Vedela by si možno priniesť nejaký príklad, či už je to teda pre tie klientky solopodnikateľky, či pre office manažérky, kde vedia ušetriť napríklad čas, akou automatizáciou, niečo, čo si vedia odniesť možno aj z tohto rozhovoru, že možno, že to implementujú, že hneď alebo od zajtra. Čo sa týka tých office manažeriek, asistentiek, tak tam mi napadá vlastne hlavne práve to, čo som možno aj spomínala, že si vedia zefektívniť tú prácu tým, že keď mi chodí do mailu nejaký pravidelný e-mail s faktúrami, tak viem si nastaviť taký proces, kde mi automaticky ukladá to PDF-ko už rovno na nejaký OneDrive alebo Google Drive podľa toho, čo firma používa a následne s tým robiť ďalšie kroky, ktoré potrebujem. Čiže zamýšľať sa nad tými svojimi úlohami, ktoré úlohy robím rutínne každý deň a trávim na tom veľa času. Čiže to sú tie úlohy, ktoré vieme zautomatizovať. Čiže napríklad s týmito faktúrami. Alebo pripraviť si nejaké šablóny e-mailové, kde napríklad či už nejaký HR manažer alebo aj tá office manažerka často robí HR, predpripraví si odpovede a už iba vlastne pri novom e-maili klikne, že vložiť tú šablónku a nemusí každý e-mail z niekade kopírovať a tak ďalej. Čiže
je viacero takýchto nejakých hackov, ktorými si vieme ušetriť prácu. A čo sa týka tých podnikateľov, tak tam najčastejšie je presne to implementovanie si ako keby buď toho nástroja Calendly, alebo sú rôzne iné. Tam často vyberáme podľa toho, že čo tá klientka potrebuje, či si chce zaplatiť, nechce platiť, či chce len free verziu a aké ďalšie potreby od toho nástroja má. A tým pádom vlastne napríklad konkrétne tento Calendly ušetrí čas tým pingpongovaním e-mailov, ja to volám, pretože vy si s tým nástrojom prepojíte svoj kalendár. Nemusíte sa báť, že tí klienti budú vidieť všetko, čo tam máte, ale práve, že oni uvidia len tie voľné sloty. Hej, čiže vlastne... Ja si tam zadám, čo je teda môj voľný čas. Tak? Môžeš aj tak. Funguje to dva spôsoby. Buď si napojíš ten kalendár a vlastne všetky tvoje vyblokované sloty, ktoré ty máš už zadané vo svojom kalendári, tak on ti ich vyblokuje a vlastne tým klientom dá iba tie voľné časy, ktoré ti tam zostávajú. Alebo ty si vieš nastaviť v tom nástroji, že OK, ale ja nechcem každý deň byť od pondelka do piatka k dispozícii, chcem pre klientov byť v dispozícii iba napríklad stredu a štvrtok a to iba medzi 10 a 12, tak si vieš nastaviť aj toto tam v tom nástroji, že konkrétne iba tieto sloty chcem byť k dispozícii, kedy si ma môžu klienti buknúť. Ak ty si vo svojom kalendári naplánuješ napríklad lekára na ten čas, tak už mu to nedovolí rezervovať si. Takže klient si sám vyberie čas, ktorý si vlastne ty predzadal a príde mu to automaticky a tebe, jemu oznámenie, nepotrebujete si vymeniť 10 e-mailov medzi sebou, lebo medzi tým sa niečo zmenilo a podobne, alebo keď to ešte aj viacerým napríklad posiela, tak myslím si, že super pomôcka. My sme to teda takisto využili nedávno, keď sme posielali vlastne kandidátkam, aby si vybrali časový úsek, v ktorom si môžu vlastne vybrať vlastne čas pohovoru, a čo bolo skvelé prvýkrát a vlastne aj na základe tvojich podnetov, aby sme teda takto presne si nepingpongovali tie e-maily a telefonáty a dohadovanie, a teda môžem odporúčiť určite jedna z vecí. Teraz mi ešte napadla taká otázka, čo sa týka AI nejakej vychytávky. Čo by si odporúčila možno, ak ti niečo napadne, nejaká maličkosť možná, ktorá vie pomôcť, a môže to byť aj vo voľnom čase, alebo nemusí týkať biznisu, čo máš také možno odskúšané, ako rýchlo viem zefektívniť možno, že alebo ušetriť nejaký čas, aj si radšej zabehať, keď implementujem toto do praxe. No máme buď teda nejakých že tých AI asistentov, teraz vlastne aj testujem s tými mojimi účastníčkami z kurzov, že v podstate môžu mať nastaveného ako keby tie office manažerky svoju asistentku, ktorá im pomáha rýchlejšie sa zorientovať v úlohách alebo teda splniť nejaké úlohy. Ale napríklad, že presne dnes som na LinkedIne písala o tom nástroji Notebook LM, ktorý podľa mňa je taký využiteľný na viacero spôsobov. A teda tam si vieme napríklad, v čom je iný ako napríklad GPT alebo Gemini, že on čerpá vlastne tie odpovede iba priamo z tých vašich dokumentov, teda z tých zdrojov, ktoré tam vložíte. Či to je PDF-ko, či to je nakopírovaný text, alebo je to nejaké video, tak v podstate čerpa iba z toho, čiže nevymýšľa si alebo nečerpa z internetu. Veľa to využívajú aj študenti na študovanie, alebo napríklad, keď sa ti nechce čítať nejaký newsletter, nemáš čas, nakopíruješ tam newsletter, spravíš si z toho audio overview, čo je vlastne taká časť v tom štúdiu, kde je viacero možností, je tam vlastne tá možnosť audia. To znamená, že to spraví ako keby taký podcast dvoch ľudí z toho textu, ktorý ty si tam nakopírovala, alebo dala si tam nejaký e-book, čo si kúpila nejaké školenie, hej, alebo PDF-ku, nejakú knihu, ktoré máš PDF-ku a nestíhaš si ju prečítať, tak si dáš z toho spraviť nejaké takéto audio a počúvaš príbehu alebo tak. Sú tam rôzne ďalšie nástroje, kde ty vieš ešte zároveň z tých dokumentov, alebo napríklad pre tie office manažerky vedia si tam načítať zákonník práce a v rámci toho chatovacieho okna sa pýtať otázky priamo a nemusia vlastne vyhľadávať v tých dohosliahlých zákonoch, že vlastne napríklad, že na koľko dní má nárok zamestnanec dovolenky. Takže sú tam rôzne možnosti, alebo si z toho viete spraviť mindmapu, alebo nejaké kvízové kartičky, alebo otázky teda aj, alebo je tam dokonca už aj prezentácie, čiže je tam veľa možností a stále sa to dá využívať vlastne v zadarmo verzii. Takže určite tento nástroj odporúčam na také zefektívnenie si možno čítania nejakých vecí alebo vyhľadávania vo veľkých dokumentoch.
Skvelé, ďakujeme. Ďakujeme za tip. A Mati, ty si bola jedna z prvých freelanceriek, ktorá sa pridala k nám na Wow portál a teda stretli sme sa už viackrát, či už vlastne na nejakých aj networkingových eventoch, alebo vlastne virtuálne. Čo ti ako by si zhodnotila možno pôsobenie ako freelancerka aj na našom Wow portáli? Čo ti to prinieslo doteraz? Tak za mňa, ja som portál využila ako aj pre seba ako freelancerka, ale hlavne aj keď som pre klientky hľadala office manažerky alebo teda aj virtuálne asistentky, tak sme vlastne zadali inzerát cez vás a mali sme v celku fajn kandidátky, takže ktoré aj splňali tie kritéria, lebo na iných portáloch tak často je veľké také sito cez tie životopisy a teda aj našli sme teda jednému klientovi priamo asistentku, vlastne virtuálnu asistentku cez ten váš portál. Čiže ja som to využila vlastne týmto spôsobom pre klientov a myslím, že aj to, čo robíte, že čo sa týka eventov a spájania networkingu, je veľmi veľká výhoda aj na začiatku toho podnikania, že pre tie dámy, aby sa stretávali a získavali skúsenosti alebo prepájali sa hlavne a mali takto možnosť sa odprezentovať aj na tých vašich eventoch. Ďakujem pekne. Ja by som ešte možno, že teraz už sa nám blíži čas naplnenia, sa spýtala, ale čo by si odkázala možno ženám alebo aj všetkým, ktorí nás počúvajú, akú radu by si možno dala teda nejaké posolstvo vlastne z tých tvojich skúseností s digitálnymi technológiami a s efektivitou práce? Tak pre mňa je také moja asi životná misia, že učiť tých ľudí používať tie nástroje, aby sa ich nebáli. A čo by som aj tým office manažerkám, asistentkám odkázala je, aby sa nebáli sa vzdelávať a hlavne si vypýtať to vzdelávanie alebo tie školenia, kurzy od tých svojich nadriadených, pretože ich to vie posunúť v tej práci ďalej, vedia mať možno širšiu agendu, kde sa vedia trošku posunúť, možno sa vedia posunúť na inú pozíciu, možno vedia mať vyšší plát, keď sa budú naďalej priebežne vzdelávať. A takisto aj čo sa týka tých podnikateľov, tak myslím, že je veľmi dôležité, aby sme stále mali prehľad v rámci tých digitálnych nástrojov, ktoré dnes sú veľmi dôležité na to, aby sme to podnikanie udržali alebo sa udržali v tej konkurencii. Hlavne teda teraz v tej dobe AI. Takže už čo bolo včera aktuálne, zajtra nebude, takže väčšinou to je aj v tých nástrojoch, že často tie fičúrky sa menia zo dňa na deň, takže je veľmi dôležité mať prehľad o tom, že čo je nové a čo môžem aplikovať alebo implementovať do toho svojho podnikania, aby mi mohlo rásť a nezaspalo na vavrínoch. Takže vnímam to tak, že pre office manažerky nebať sa vypýtať si školenie a vzdelávať sa a pre tie solo podnikateľky je to udržať ten krok s tými technológiami a digitálnymi nástrojmi. Áno. Ďakujem ti veľmi pekne. Tento rozhovor som mala s Maťkou Revajovou, digitálnou výlou, ktorá učí office manažerky, ale aj solo podnikateľky pracovať s technológiami a pracovať efektívne. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Nezabúdajte, že flexibilné pracovné príležitosti pre ženy nájdete na wowportal.com.